Priatelia, krbová vložka je srdcom každého domu. Takže určite mi dáte tí, ktorí ju majú za pravdu, že strávené chvíle pri tej krbovej vložke sú niekedy naozaj na nezaplatenie. Preto sme sa rozhodli so žienkou, že v našom dome tú krbovú vložku určite chceme mať. Takže ja vás vítam u ďalšieho videjka, vítajte v ďalšej časti, v ktorej sa pozrieme na krbovú vložku a sledujte ďalej. Vode naznačil, dnes si povieme niečo o krbovej vložke. Je to pohľad obyčajného človeka, nie som žiaden odborník, čo sa toho týka, ale v dnešnom videu vám trošku v krátkosti poviem ten môj pohľad, ako som sa rozhodol pre tú krbovú vložku, no a zároveň čo všetko k tej krbovej vložke a na obstavbu tej krbovej vložky budete potrebovať. Takže ja verím, že mnohým z vás toto videjko pomôže, alebo teda aspoň v krátkosti ukáže, ako sa taká krbová vložka osádza. A hneď na úvod by som chcel ešte upozorniť, že videjko sa bude skladať z dvoch častí, pretože som nútený robiť tú krbovú vložku trošku skôr, predčasne. To znamená, že si ju najprv iba osadím, zapojím a nastavím si dymovod, otestujem ju a nechám ju tak, pokiaľ sa neurobia kompletné omietky. Pretože blíži sa zima a čo sa týka omietok, samozrejme sa môžu robiť aj v zime tie omietky, ale dôležitá je teplota v tom interiéri, tak aby vám ten interiér proste nepremrzol. Takže potrebujem tu nejakú záležitosť, ktorá mi to bude udržiavať nejakú teplotu. Takže v dnešnom videjku si ju osadíme a zapojíme si v podstate dymovod. Takže poďme na tú krbovú vložku. Takže v prvom rade potrebujeme na to všetko krbovú vložku. Pri tejto sa za chvíľočku trošku zastavíme, niečo si o nej povieme. Potrebujeme nejaké časti, čo sa týka dymovodu, čiže nejaké predĺženie, nejaké kolena, nejaký medzikus na napojenie sopuchu. Na obstavbu krbovej vložky som zvolil izolačné dosky Scamotec 225. O tých si tiež zaraz niečo povieme. Ďalej budeme potrebovať takéto originálne lepidlo na lepenie tých dosiek. Je to už namiešané. Predáva sa to v kilových tubách. Potom potrebujeme nejaké ramčeky, čo sa týka nasávania, čo sa týka centrálneho výduchu. Potom nejaké ramčeky na príduchy do izieb. Adaptéry na spojenie a prepojenie ramčeka s prieduchom. No a na prieduch som zvolil takúto klasickú hliníkovú trubicu. Je to priemer 100. Zatiaľ som si zobral iba jednu. Je to flexibilná, to znamená, že má 80 cm v zloženom stave. Dá sa natiahnuť do 2,5 metrovej výšky. Takže to sú veci, ktoré určite budete potrebovať pri obstavbe krbovej vložky. No a hneď si povieme niečo o tej krbovej vložke. Krbová vložka, čo sa týka dizajnu, tak ten rozoberať asi príliš nebudeme. Je to individuálna záležitosť, každému sa páči niečo iné, každý má nejaký rozpočet na tú krbovú vložku. Takže ja som zvolil klasickú krbovú vložku, je to liatinová krbová vložka. Tie krbové vložky by sme mohli rozdeliť medzi nejaké základné tri kategórie, to znamená teplovzdušná krbová vložka, aj môj prípad. Potom máme teplovodné krbové vložky, ktoré obsahujú ešte zvyčajne tie vrchné časti nejaký výmenník, nejakú sústavu nejakých kanálikov, kadiaľ je vlastne tlačená, pretlačená voda. Ten okruh je uzavretý a môže byť prepojený so stredným korením. No a potom medzi tie najdrahšie patria samozrejme tie kanadské krbové vložky, ktoré už majú iný systém spaľovania toho vykrovaného, toho media, ktoré tam dávate, čiže buď drevo, paletky alebo brikety, kde vlastne dochádza k spliňovaniu toho, ale tie krbové vložky sú už potom naozaj dosť drahé, bolo to cez môj rozpočet. Samozrejme, v prvom rade treba uvažovať alebo zamýšľať sa nad veľkosťou vykurovanej miestnosti. Zvyčajne sa to prepočítava metrov kubických, ako informačný parameter môže slúžiť aj ako o metroch štvorcových, ale väčšinou je to metrov kubických. A takisto sa treba zamyslieť na spôsobom využívania tej krbovej vložky, čiže bude to na nejaké víkendové záležitosti, na nejaké proste sekundárne vykurovanie, alebo
Tá krbová vložka má slúžiť ako primárny zdroj tepla, takže to je tiež veľmi dôležitý aspekt pri výbere krbovej vložky. Čo sa týka výkonu tej vložky, je to hotová veda, by som povedal. Samozrejme som si nejakú literatúru študoval, aby som bol trošku v obraze. A som rád, že som sa tomu povenoval a naštudoval si to, pretože aj ja som na začiatku a myslím si, že aj mnohí ľudia robia tú chybu, že sa rozhodujú pre čo najväčšiu krbovú vložku v domnení, že ak bude treba, tak ju naložia a ak bude potom samozrejme potrebné takto nasávanie vzduchu alebo jednoducho ju zatvoria tú kominovú klapku. Ale tam vzniká už ten prvotný a dá sa povedať, že najväčší problém. A nevhodnejšie je, aby tá krbová vložka pracovala na tých svojich vyšších pásmach. Pretože potrebujete v tom ohnisku mať nejakú teplotu. Tá teplota je naozaj dôležitá kvôli tomu, aby sa vám nešpinilo to predné sklo nejak nadmerne, aby sa vám nedechtoval komín, pretože samotný komín si dokážete bez problémov očistiť cez revizný otvor, ale samotný dymovod, ktorý vedie k sopuchu, už je potom do budúcna trošku komplikovanejšie to nejak čistiť. Čiže vy potrebujete radšej, by som povedal, menšiu, alebo teda krbovú vložku s nižším výkonom, ktorá pôjde na vyššiu teplotu spaľovania, ako nejakú extra výkonnú 18-kW vložku, ktorú budete škrtiť a ktorá sa bude zbytočne zanášať, dechtovať a tak ďalej. Takže ja som sa rozhodol pre krbovú vložku o výkone 12 kW. Je to hotová veda, naozaj hovorím, existujú na to výpočty, existujú na to vzorce, podľa ktorých sa to vypočítava. Takže treba poriadne zvážiť alebo sa poradiť. A takže ja som, ako som spomínal, zvolil 12-kW krbovú vložku. Určite som chcel krbovú vložku, ktorá má integrovanú klapku. Stretol som sa s mnohými vložkami, ktoré nemali tú klapku, čiže trebalo tam dodatočne kúpovať nejaký medzikus. Takže takáto klapka je dobrá vec, pretože si to viete pekne ho zatvoriť. Takže zhruba ohľadom krbovej vložky asi toľko. Ďalej potrebujete samozrejme nejaké kolena, potrebujete nejaké predĺženie, ale to je opäť individuálna záležitosť. Každý ju má osadenú niekde inde, takže každý priestor si vyžaduje osobitný prístup. V mojom prípade som si zobral dve predĺženia 500 mm, priemer 200. Komplet dymovod je 200, tak ako samotný komín. Potom som si zobral dve nastaviteľné kolena, pretože potrebujem vytvárať mierne esičko. Tak dúfam, že mi to bude stačiť, ak nie, tak som sa dohodol, že v prípade potreby môžem ho zameniť alebo vymeniť. No a táto vec je, majstri, naozaj veľmi dôležitá záležitosť. Kto plánuje robiť krbovú vložku svoj pomocne na toto, naozaj nezabúdajte. Je tu priechodka medzi sopuchom kominovej vložky a medzi dymovodom, oceľovým dymovodom, ktorý vedie už do krbovej vložky. Táto záležitosť je naozaj veľmi dôležitá, pretože túto azbestovú niť, ktorú na tom vidíte, funguje ako tesnenie a diletácia zároveň. Čiže toto sa zatlačí do sopuchu a pri rozpalení a zahriati krbovej vložky to funguje ako dilatácia. To znamená, že sa vám nemôže stať, že vám praskne vyústenie sopucha. Videl som aj ja na nejakých fotkách a videách, že naozaj sa to stáva, stalo sa to pár majstrom. Je to naozaj nepríjemná záležitosť, ak to nepoužijete, pretože je len otázka času, kedy by ten sopuch praskol, lebo nevydrží to dlhodobé namáhanie, rozpínanie toho oceľového dymovodu. Takže nesmie to ísť tam priamo na tesno, ale musí to ísť cez takúto príchodku. Ak sa nedaj Bože by stalo, že by to prasklo, že by som to nepoužil, tak je naozaj obrovský problém, pretože komín takto meniť a v mojom prípade nemám k nemu žiaden prístup, no neviem si to momentálne predstaviť, asi by ho trebalo celý vložkovať, ale na to nemyslím, preto je táto záležitosť veľmi dôležitá. Stojí to zhruba nejakých 20 až 25 eur, podľa priemeru samozrejme, a netreba na to zabúdať. Takže, nejaké tieto veci, nejaké dymovody. No a poďme teraz na samotný materiál, čo sa týka obstavby krbovej vložky. Takže ja som zvolil izolačné dosky z Kamotek 225. Pozeral som aj na materiál s názvom Super Izol. Sú to tepelnoizolačné dosky, ktoré dokážu odolávať teplote do 1000 stupňov, čo je ďaleko za hranicou tej krbovej vložky. Tu rozpalíte možno na nejakých 850 a už je červená. To by ste tam museli neviem čo hľadovať, aby ste to takto vyhriali, vytopili.
Takže zvolil som tie skamotek. Čo sa týka hrúbky, existujú 30 mm, 40 mm, 50 mm. Podľa toho sa odvíja aj cena. Takže ja som zvolil 30 mm a 40 mm. Rôzni majstri mi radili, že by trebalo 50 mm, ale ja som zvolil zlatý stred. Takže 30 mm tú hrúbku použijem na izoláciu zadnej steny, s tým, že na stene urobím ešte rošt, ktorý bude odvetravaný. Takže 30 mi na to bohate stačí. A 40 som zvolil už na samotnú obstavbu, čiže z pravej, ľavej strany a z tej čelnej strany dávam tú 40 kvôli nejakej tej mechanickej odolnosti. Je to dostatočne tuhé, ten materiál, ale zároveň je to krehké. Čiže do určitej úrovni je to naozaj tuhé a pevné, ale potom to jednoducho praskne. Takže treba s tým pracovať a manipulovať opatrne. Samozrejme si to všetko ukážeme. No a na lepenie a spájanie sa používa takýto tmel, originálny, už namiešaný. Dá sa kúpiť aj v suchom stave, ktorý si potrebujete domiešať. Treba k tomu rôzne prísady, chemiu. Takže ja som si zobral radšej to namiešané. Takýto jeden balíček, alebo takéto jedno balenie stojí necelých 10 eur, takže naozaj sú to drahé záležitosti. Čo sa týka ceny, tak to vám napíšem opäť do popisu, môžete si to pozrieť, koľko to zhruba stojí. Čo sa týka rozmerov, tak je to rozmer 61 cm na 100 cm. Tých 61 cm je premyslený rozmer, nie je to strelený len tak od buka do buka, aj keď som sa na začiatku čudoval, ale naozaj je to premyslený rozmer, takže o tom si tiež niečo povieme pri samotnej obstavbe toho, tej krbovej vložky. Ďalej potrebujete, ako som vám spomínal, tie adaptéry, čiže na to sa len tá hadica nacvakne, zajistí sa nejakou hliníkovou páskou a z opačnej strany sa na to pekne nacvakne rámček. Do izieb som zvolil biele rámčeky, tým nič nepokazíte bez roletky, nech to pekne prúdi. Na nasávanie vzduchu som použil teda na tú samotnú obstavbu krbovej vložky som použil nerezové rámčeky. A na nasávanie samozrejme bez žalúzie a ten centrálny výduch som zvolil so žalúziou. Opäť, čo sa týka dizajnu, je to individuálna vec, ale k tým rozmerom nasávaných, alebo teda veľkosti nasávaných otvorov a veľkosti výduchov, tak to je opäť jedna z dôležitých vecí. Je to opäť veda, aj keď to tam možno nevyzerá, ale je to veda, pretože krbová vložka, hlavne teplovzdušná krbová vložka, ak by som ju robil na princípe akumulačnej, čiže nejaký ťažký materiál, ktorý naakumuluje teplo, tak tam to sa tak každý rieši, ale pri tej teplovzdušnej je dôležité dodržať veľkosti tých nasávaných otvorov, ktoré sa musia rovnať aj tým výduchovým otvorom. Takže ja budem mať, sú opäť na to nejaké vzorce, ja som si niečo pozeral, snažil som sa niečo vypočítať, je to hotová veda, je to naozaj problém takto zistiť ako laik. Ale také všeobecné pravidlo, alebo taká zásada je, že radšej nie sú tie otvory väčšie. Nech si tá krbová vložka nasaje toľko, koľko potrebuje, aby sa ten priestor nad krbovou vložkou, ktorý bude dvojkomorový, ukážeme si opäť vo videjku, aby sa ten priestor neprehrieval, aby netrpel železobetónový strop, aby netrpela tá stena porobetónová, ktorá je ináč odolná len do nejakých 80-85 stupňov. Takže ten teplý vzduch, zohriatý vzduch naozaj musí mať priestor unikať. Takže nasávané mriežky mám, o rozmeroch si povieme v ďalšom videjku tých mriežok, a na výstupe mám prieduchy hore 2, jeden ešte pôjde tuto vedľa do technickej miestnosti a ten hlavný veľký centrálny, aby ten vzduch tam pekne cirkuloval. Tak som si len takto narýchlo urobil taký jednoduchý rošt. Takže takéto kúsky 20 cm som si narezal. Upevnil na stenu do polobetónu krásne s obyčajnou skrutkou samorezkou. Krásne to potom na tom drží. A urobil som si taký tento odvetravaný rošt. Čiže zdola je medzera. Zdola je medzera, kde ak by sa ten priestor vnútri prehrial, bude odtiaľ sával ten chladnejší vzduch. A potom v tom zaslepenom strope, vlastne tu bude, odtiaľ bude druhá komora nad sopuchom, vytvorím druhú komoru, kde bude táto medzera odvetravaná. Takže takto narýchlo som si urobil len takýto jednoduchý tento rošt. Zatiaľ len dve tabule, aby som si teraz mohol tu pohodlne podmurovať tú krbovú vložku do výšky, ktorej ju chcem mať.
Samozrejme som sa zamýšľal aj nad nasávaním vzduchu do tej krbovej vložky, pretože to dosť, alebo teda najviac ovplyvňuje aj vzduchotesnosť samotného domu, samotnej budovy. Pri pasívnych domoch je to, by som povedal, nutnosť, že to nasávanie vzduchu musí byť z exteriéru, no moja krbová vložka takúto možnosť ani neponúka. Tie kvalitnejšie a drahšie vložky ponúkajú možnosť buď nasávania vzduchu z interiéru alebo exteriéru, takže zvolil som vložku, ako som zvolil, a hovorím, je to na víkendové záležitosti, víkendové vykurovanie. V takom prípade, ak to nasávanie je z interiéru, tak si treba dať pozor na tesnosť a kvalitu prevedenia tých dvierok, aby vám to po vyhorení ohniska nenasávalo a nevysávalo z priestoru ten teplý vzduch, pretože komín má prirodzený nejaký ťah, ktorý odsáva vzduch z miestnosti stále. Takže ten hlavný nosný pilier pod krbovou vložkou už mám pekne vytvrdnutý. Mám ho pekne vo vodováhe samozrejme. Tento základný rošt si treba naozaj pekne vymerať, aby vám potom tá budúca obstavba pekne sedela, takže všetko samozrejme vo vodováhe. Vlastne z tejto strany už potom príde do priestoru ďalší kus, ktorý už budem samozrejme na to nanášať aj to lepidlo, čiže sa to bude na to lepiť. Takže ten prechodový diletačný kus sa skladá z dvoch častí. Je to tá obruč diletačná a do tej sa nasunie potom tá ďalšia časť prečnievajúca. Takže osadím si to tam teraz. Pekne to tam sadne. Treba to tam pekne zatlačiť. Tak. Pekne na doraz. Takže takto to tam pekne sadne. Do toho pôjde ten ďalší protikus. Tak. Už to má celkom pekný ťah, ten komín. Cítim normálne, ako mi to... Dobre. Takže, túto základnú záležitosť tam mám. A čo sa týka vyplnenie tejto časti, tak samozrejme to treba tiež niečím zaizolovať. A ja na to použijem vatu zo starého komína, ktorý bol originál robený kominármi a ktorý je vyvložkovaný, ktorý bol teda vyvložkovaný, skladá sa z dvoch vrstiev nerezu a medzi tou vrstvou je tá termoizolačná alebo protipožiarná izolačná vata, takže ja toto všetko pekne dookola týmto vyplním a malo by to byť v poriadku. Samozrejme si to ukážeme. Takže ja teraz potrebujem tú krbovú vložku dostať na ten pilierik. Krbová vložka má 118 kg, trošku som ju odstrojil, vybral som ten zadný deflektor, ten horný deflektor, vybral som tú prednú zábranu, ktorá bola vpredu, a takto som ju odstrojil, čiže vybral som ten spodný rošt, takže môžem mať nejakých 95 kg teraz. A samozrejme to treba robiť dvojici, je to pohodlnejšie. Bohužiaľ, ja nemám nikoho k dispozícii momentálne, takže ja som kedysi dávno cvičil a idem teraz otestovať, či mi ešte nejaké svalstvo ostalo na chrbtovej kosti, takže si to pekne a opatrne položím na ten pilierik.
Tak majstri, podarilo sa mi ten dymo oddať do kopy. Na videjku to bola chvíľka, ale v skutočnosti mi to trvalo trošku dlhšie. Je potrebné sa s tým pohrať, vymerať, aby presne všetko pasovalo, aby zbytočne neboli nejaké tlaky, buď na ten vrch, alebo na ten sopuch. Takže treba to všetko pekne vycentrovať. Samozrejme, krbová vložka musí byť vo vodováhe. A čo sa týka toho, k tomu dymovodu, tieto, ak to dovoľuje, ak to situácia dovoľuje, tak tieto čistiace otvory, revizné otvory je dobre si nastaviť tak, aby boli prístupné, aby nevychádzali z tej vnútornej strany. No a všetko som poriadne podoťahoval, prekontroloval, tieto spony sú dobrá vec, povolíte si to, nastavíte ako potrebujete, potom dotiahnete. Takže krbová vložka je tam, kde som ju chcel mať. Ešte mi ostáva vyplniť tento priestor, vytlačím ten priestor s tou vatou, ako som spomínal. A podmorujem si ešte také tie stabilizačné prvky z jednej strany aj z druhej strany. Ako krbová vložka je stabilná, nekyve sa ani náhodou, ale za tie roky môže sa vám niekedy stať, že párkrát vám tie dvierka buchnú a aby sa náhodou nevysunula alebo neposunula z toho svojho lôžka, z toho svojho miesta, takže ešte toto si urobím a tým pádom bude v podstate krbová vložka už sfunkčnená, funkčná. Som to tam poriadne vyplnil, aby bolo chránené trošku aj morivo, ale nemôžem si pomôcť, ale mám pocit, že je to obyčajná glass wool, obyčajná sklenená vata, ale keď to bolo dostatočne dobre tam, na tom komíne, tak to musí byť dostatočne dobre aj tu. Takže, čo sa týka tesnenia tých kolien, netreba to tesniť s ničím, aj keď sa to žiada. Sú tam rôzne špáry medzi tým, ale toho sa netreba vôbec obávať, pretože ako náhle sa ten komín zadechtuje, tak dalo by sa povedať, že sa hermeticky uzavrie to potrubie. Čiže vám tam nebude ťahať falošný vzduch. A na druhej strane, keď sa komín trošku rozohreje, alebo teda dymovod sa rozohreje, roztiahnu sa jednotlivé časti, takže sa automaticky vytiesňa. Tak majstri, momentálne prebieha skúška a tesnosť dymovodu. Je potrebné zároveň vypáliť tú krbovú vložku, takže je z nej taký trošku nepríjemný smrad. Nechám to pekne rozpáliť, všetko si prekontrolujem. V priebehu budúceho týždňa si zavolám kominára, aby sa na to pozrel, aby mi potom dal revíziu, aby som v tomto smere s tým nemal prikladací problém. Môžete vidieť, že samotné osadzanie krbovej vložky nie je žiaden problém. Myslím si, že to zvládne každý svoj pomocný stavebník. Hovorím, väčšia veda je pri samotnom výbere tej krbovej vložky ako pri samotnej realizácii. Takže z dnešného videa to bude opäť všetko. Ja ďakujem za pozornosť, ďakujem za váš čas. A v druhej časti sa pozrieme už na obstavbu samotnej krbovej vložky. Takže verím, že si pozriete aj to ďalšie videjko. Ja sa na dnes s vami ľúčim, majte sa pekne a čaute.